Mesiac maj sa veriacim a deťom spája so slávnosťou prvého svätého príjmania. Nebolo tomu ani inak v tomto roku. V sobotu 13. mája a 20. mája prijali deti z oboch základných škôl túto sviatosť v kostole svätého Martina. Sviatosti sa zúčastnili žiaci 3. ročníka a slávnostnú svätú omšu celebroval páter Bazil. Pre deti je to veľký deň, kedy v bielých šatách vchádzajú do kostola. Samotnému príjmaniu predchádza i príprava nielen v škole a v kostole, ale taktiež aj v rodine. Ako spomenul vo svojej kázni páter Bazil, ide o sviatosť, kedy deti poprvýkrát príjmajú Pána Ježiša. A keď ste boli krstení, tak si to asi nepamätáte, veľmi ťažko, keď ste boli ako mákové detičky. A vtedy ste dostali pri tom krste pošľadu. Kto z vás by si už dneska mohol odliecť? Asi nikto. Bola taká malička. Dneska ju máte tam na pamiatku. A dnes tá poštielka narastla. Naozaj sa zväčšila. Pretože to, že máte takéto rovnaké šaty, nie je len záležitosť toho, aby ste vypadali rovnako. Ale práve tieto šaty symbolizujú tú košielku, ktorá spolu s vami rastie. Po príjmaní ešte všetci spoločne poďakovali Pane Márii. Poďakovanie nesmelo chýbať ani rodičom, ktorým deti darovali ružičku. Darček dostali i samotné prvopríjmajúce deti, aby na svoj slávnostný veľký deň nezabudli.